Aký máte problém? Vyzerá to ako stigma. Je to zápal kože. Sestry považujú každú chorobu za Božiu vôľu. Nabíte defibrilátor, nemá puls. Čo sa stalo? Asi alergická reakcia. Na liek proti alergii prišla s exémom a skončila so srdcovým kolapsom. Ako lekárka ti urobím veľkú láskavosť. Zabránim ti, aby si zabil pacienta. Doktor House. Dnes o 20:10 na Wow.